Braňo Závodský naživo. Veci, o ktorých sa budete baviť pri obede. Na Ukrajine už tretí deň prímerie, len občas prerušované incidentmi. Únia dnes má rozhodnúť o nových sankciách. Stále čakáme, ako sa nakoniec rozhodla. Vydrží teda prímerie a čo zaň požadujú obe strany konfliktu? A mala by Únia svoje sankcie zatiaľ pozastaviť? O tomto všetkom sa dnes pobavíme so šéfom Výskumného centra Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku Alexandrom Dulebom. Pán Duleba, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Ďakujem, že ste prišli. Najprv teda otvorme tú najdôležitejšiu tému, a to je to prímerie. Ako vôbec hodnotíte, že po dlhom čase teda máme už pomaly štvrtý deň na Ukrajine, na východe Ukrajiny prímerie, ale zas na druhej strane tie stanoviská jednej aj druhej strany sú také zmiešané, čo sa týka teda textov toho, že čo za to prímerie chcú. No, zatiaľ bol zverejnený iba dokument, ktorý zverejnila OBSE, pretože OBSE bola súčasťou týchto rokovaní v Minsku. Ani ukrajinská strana, ani ruská strana vlastne k dnešnému dátumu, k dnešnej hodine, čo viem, ešte nezverejnila, ani nejakým spôsobom nekomentovala obsah tohto prímeria. Čiže môžeme vychádzať len z toho, čo bolo zverejnené OBSE. Je to skutočne hektické, pretože keď si uvedomíme, že ešte pred dvoma týždňami 26. augusta vlastne ruské vojska obsadili Novoazovsk, čiže boli sme svedkami úplne zmeny situácie, pretože Rusko sa rozhodlo priamo intervenovať. Teraz máme prímerie. Je zaujímavé, že ešte dva dni predtým prezident Putin zverejnil svojich 7 krokov, vlastne svoj mierový nejaký plán. No a pre mňa je paradoxné, že pokiaľ platí tento text, ktorý zverejnila OBSE, s tým, čo zverejnil Putin vlastne o dva dní, sa dosť dramaticky zmenila situácia, čo sa týka ruskej pozície, pretože Putinov návrh predpokladal stiahnutie sa ukrajinských vojsk z celého Donbasu. Toto prímerie, to, čo je napísané v tom texte OBSE, hovorí o tom, že ide vlastne len o tie okresy Donbasu, ktoré sú momentálne pod kontrolou separatistov. Mm-hmm. To je jedna štvrtina územia Donbasu. Čiže toto prímerie znamená čo? Áno, na jednej strane ukrajinská strana vlastne legitimizovala tých lídrov kvázi ľudových republik, pretože s nimi dosiahla nejakú dohodu. Oni by mali mať podľa tohto prímeria nejaký zvláštny dočasný štatút až do prijatia novej legislatívy v ukrajinskom parlamente, ktorý potom definuje nejaký samosprávny štatút týchto oblastí. A zároveň tam budú lokálne voľby, čiže sme svedkami, pokiaľ toto prímerie sa stane realitou, vytvorenia nejakého mini Donbasu, ktorý vlastne predstavuje zhruba jednu štvrtinu územia celého Donbasu. Pre mňa je prekvapujúce, že prezident Putin v stredu požaduje stiahnutie ukrajinských vojsk z celého Donbasu a potom vlastne za prítomnosti jeho veľvyslanca Zurabova, ktorý bol prítomný v Minsku na tých rokovaniach, súhlasí v podstate s tým, že sa to bude týkať tento režim iba jednej štvrtiny tohto územia. Čiže síce len veľvyslanec v úvodzovkách len, ale to znamená oficiálne stanovisko Ruskej federácie. No ja chcem veriť, že to prímerie bude platiť. Samozrejme existuje veľa otáznikov, že ako dlho a za akých podmienok, pretože situácia sa znovu môže dramaticky meniť. Nechcem byť zlým prorokom, hovorím svoj názor, to ako čítam tú situáciu aj ruskú politiku. Môžeme byť svedkami toho, že to prímerie bude nejaké obdobie platiť. Ja by som bol veľmi rád, pokiaľ by platilo už skutočne a naozaj, pretože toto prímerie by znamenalo hlavne pre Ukrajinu, vlastne čo je prínosom pre Ukrajinu. Je to uznanie jej územnej suverenity nad územím, ktoré momentálne kontrolujú proruskí separatisti. Čiže to je obrovské diplomatické víťazstvo prezidenta Porošenka a Ukrajincov. Čiže a zároveň Putin bude mať problém toto vysvetliť doma. A zatiaľ, čo sledujem tú ruskú debatu, prešlo teda pár dní, zatiaľ jednak nebol zverejnený text tohto prímeria, vychádzame len z toho textu OBSE. No a potom samozrejme, zatiaľ neexistuje žiadna debata v Rusku, čiže uvidíme. Ja sa obávam, že v podstate je to riešenie, ktoré je aj výsledkom sankcií. Ako je to možno prvý... Toto by som sa hneď aj opýtal, ale dokončite pokojne. No, ide o to, že v podstate nedáva mi to... Nenachádzam iné vysvetlenie, prečo Rusko zmenilo o dva dni svoju pozíciu. Práve tie dva dni, počas ktorých sa konal summit NATO vo Velse a zároveň EU v piatok rozhodla o novom balíku sankcií, ktorý uvidíme, že či dnes teda bude uvedený do platnosti alebo nie. Ale nevidím iný dôvod, prečo by Rusko vlastne potom 26. auguste, keď sa rozhodlo pomôcť separatistom, pretože tí neboli schopní ustať vojensky. Už boli správy, že teda ukrajinská armáda preniká viac do tých území, že sa im podarilo dobiť sem tam letisko a toto. Viete, ukrajinskej armáde sa podarilo ozbrojeným silám, nielen armáde, pretože tam je národná garda, sú tam tie dobrovoľnícke oddiely, čiže ukrajinským ozbrojeným silám sa za posledné dva mesiace podarilo zúžiť územia, ktoré kontrolovali separatisti zhruba na jednu
tretinu oproti tomu, čo to bolo. Ak pozrieme na mapu celého Donbasu, tak je to oblasť medzi Donetskom a Luganskom. Pred 24. augustom, predtým, než sa Rusi rozhodli zaviesť ako vojska, tak sa im podarilo tam vlastne vraziť taký klin medzi Donec a Lugansk, čiže vlastne obklúčili aj Donec, obklúčili Lugansk a to územie sa začalo vlastne stenšovať. No a stalo sa to, čo povedal Girkin, ten tzv. Kvázi ľudový minister národnej obrany ešte pred mesiacom, keď Ukrajinci začali vlastne tie vojenské operácie, že pokiaľ nepríde regulárna ruská armáda, my tie pozície nebudeme schopní ustať. No a to inak mimochodom, tam v rámci tých podmienok toho prímeria platí aj to, že aj ruskí vojaci sa musia stiahnuť z územia Ukrajiny? Presne tak. A už sa niečo také začalo diať? Sú informácie o tom? Pod monitoringom, pod vlastne kontrolou OBSE má dôjsť k odsunu cudzích vojsk. To znamená, ale nielen cudzích vojsk, takisto aj ľudí, ktorí majú iné občianstvo, pretože vieme, že na strane separatistov, na strane ukrajinských síl proste sú aj ľudia s iným občianstvom, než občianstvo Ukrajiny. Čiže mali by tam zostať občania Ukrajiny a to je kľúčová vec, pretože keď si zoberieme, že vlastne prvá vláda Luganskej ľudovej republiky, Donetskej ľudovej republiky, tam boli ľudia, ktorí majú trvalý pobyt v Moskve, občania Ruskej federácie a podobne, to je dosť zásadná zmena. A myslím si, že aj nie náhodou došlo v poslednom období k výmene týchto šéfov, týchto tzv. Ľudových, teda vlád ľudových republik, pretože... Aby to boli Ukrajinci a nie teda Rusi. Aby to boli ľudia, ktorí proste majú občanstvo Ukrajiny. Ano. Rozumiem. Inak, ak máme takéto prímerie, otvára sa tu možnosť začať rokovať opäť o Kryme, pretože prezident Porošenko, nepamätám si, že by vyhlásil niečo také, tak si nechajte Krym a ideme ďalej. No, toto je otázka vlastne nie len pre Ukrajincov a Rusov, čo ďalej s Krymom. Pretože ak sa nájde nejaké riešenie, povedzme pre Donbas, nerieši to otázku anexie Krymu. Áno. Takže to je, proste riešime teraz momentálne zastavenie nejakej vojny. Zatiaľ tu nemáme žiadnu debatu ani v rámci Európskej únie, ani na to, čo ďalej s Krymom. Pretože je to kľúčová vec. Porušenie medzinárodného práva došlo v súvislosti s anexiou Krymu. Ako, hej. Čiže, a tam začali aj sankcie nakoniec. V podstate áno, prvé sankcie boli uplatnené prvý balík proti osobám, ktoré vlastne ohrozili územnú suverenitu Ukrajiny práve v prípade okupácie Krymu. Tak, vráťme sa teraz aspoň jednou vetou k tým sankciám. Ako vy ich vnímate, teda naozaj sa dá, alebo myslíte, že by sa dalo logicky uvažovať nad tým, že práve to správanie sa Ruska a toto prímerie je aj výsledok tvrdých sankcií z Európskej únie, ale zároveň aj tej hrozby tretieho kola, o čom sa má teda rozhodnúť dnes, lebo z úst nášho predsedu vlády Roberta Fica počúvame stále dookola to isté. Sankcie sú zbytočné, smeje sa nad nimi, škodia nám a tak ďalej a tak ďalej. Tak ako to je? A nič teda nezmôžu alebo nič nedokážu. Zmenu v ruskom stanovisku v priebehu dvoch dní od stredy do piatku ja si osobne neviem vysvetliť inak, len tým, že jednoducho aj Európska únia tým, že sa rozhodla prijať ďalší balík sankcií a takisto jasné signály, ktoré zazneli zo samitu NATO, Rusko proste muselo zobrať do úvahy. Pretože tá cena takisto sa strašne zvyšuje a Rusko tiež nemá vlastne nejaké bezodné možnosti, aby jednoducho pokračovalo v takomto konflikte. Čiže a mala by teda únia pokračovať? Mala by dnes rozhodnúť, že by mali aj to tretie kolo platiť, alebo nie? Porošenko na stretnutí s lídrami šiestich krajín, členských krajín NATO, Francúzsko, Nemecko, Spojené štáty, Veľká Británia a podobne, sa dohodli, takéto informácie sú z jeho administratívy, že sankcie, ktoré boli EU odsúhlasené, v piatok by mali vstúpiť do platnosti bez ohľadu na toto prímerie. Na strane druhej vieme, že aj to je náš predseda vlády a niektorí ďalší lídri našich členských krajín, ktorí hovoria, že nemali by sme uvaľovať tie sankcie, keď je tam... Kým je prímerie. Aj český premiér Sobotka to vyhlásil. Ja si myslím, že to prímerie, nechcem byť zlým prorokom, obávam sa, že bude dosť dočasné, pretože nemyslím si, že jednoducho ide o strategické rozhodnutie Ruskej federácie, myslím si, že ide o taktický krok a tým strategickým cieľom vlastne zostáva nedopustiť politickú konsolidáciu Ukrajiny, to znamená znemožniť parlamentné voľby, ktoré sú naplánované na 26. októbra. A v podstate, keď tá vojna samozrejme stojí veľa peňazí, tak jednoducho tu potrebujú všetci ako keby kvázi prestávku, ale nerieši to stále ešte ani, neindikuje to, že by Rusi urobili strategické rozhodnutie. Skôr si myslím, že to taktické rozhodnutie získanie času a vlastne bližšie k voľbám vznikne otázka, že či teda, lebo budú mať možnosť to napäť znovu eskalovať, v prípade výnimočného stavu žiadne voľby sa konať nebudú a tým pádom sa zastaví politická konsolidácia Ukrajiny. Takže... No. Uvidíme to dnes, budeme samozrejme informovať našich poslucháčov o tom, ako to dopadlo, možno po obede o tretej už budeme vedieť viac. Budeme to každopádne sledovať. Posledná otázka, pán Duleba.
nemáme žiadnu kryštálovú guľu, ale teda fakty niečo hovoria a už sú tu aj podobné situácie. Mohli by sme spomínať Podnestersko, Abcházsko, Osetsko. Tým myslím teda rozdelenie Gruzínska, za čím stojí aj Ruská federácia. Ako si myslíte, že celá táto situácia dopadne? Môže to dopadnúť takto patovo, že nám vzniknú nejaké nové odštepenecké republiky, ktoré nebudú vlastne patriť nikam a okrem pár diktátorov ich nikto na svete neuzná? Je to zložitá otázka a samozrejme, že môžem sa mýliť. Ale trúfnem si povedať, čo si o tom myslím. V podstate ide o to, že nám vzniká mini Donbas. Jedna štvrtina územia je pod kontrolou separatistov a preto to územie sa hľada nejaký špeciálny režim. Absolútne kľúčová vec toho prímeria je, že pôjde o rozhodnutie na parlamentu Ukrajiny o tom, aký samosprávny režim tieto oblasti budú mať. A keď sa stamade stiahnu vojska, cudzie vojska, tak jednoducho nemám žiadne obavy, že by sme boli svedkami nového Podnesterska, Abcházska alebo Osetska. Pretože bez cudzích vojsk, bez priamého ruského nasadenia, ruskej armády, Ukrajinci budú schopní získať kontrolu nad týmito oblastiami a to, že musia urobiť reformu verejnej správy a decentralizovať, o tom nepochybuje nikto, ani oni sami. Áno, a inak to sú aj také témy, už keď sa hovorí o domácej politike, domácom živote v konkrétnom regióne, tak tam už sú aj iné nálady ľudí, takže museli by zvládať úplne inú situáciu z politického a sociálneho hľadiska ako dnes. Uvidíme, budeme to sledovať. Mojím dnešným hosťom bol šéf Výskumného centra Slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku Alexander Duleba. Veľmi pekne ďakujem, že ste boli. Ďakujem za pozvanie. Príjemný deň. Veci, o ktorých sa budete baviť pri obede. Braňo Závodský naživo. Každý deň 5 minút po 12:00 na Expresse.